Ahojte. V dnešnom videu si predstavíme jednoduchý spôsob, ako vytvoriť logo bez potreby znalostí v oblasti grafiky či inštalácie grafických programov. Dnes pomôžeme ľuďom, ktorí nemajú rozpočet na to, aby dokázali financovať profesionálneho grafika, ale chcú kvalitu práce, akú by urobil profesionálny grafik. Predstavujeme vám zaujímavú webovú aplikáciu poháňanú umelou inteligenciou Looka. Čo je Looka? Looka je webová aplikácia poháňaná generatívnou umelou inteligenciou, ktorá poskytuje rýchly a cenovo dostupný spôsob tvorby loga, brandingu a mnoho ďalších užitočných funkcií, o ktorých si dnes povieme. Looka funguje spôsobom, že vám položí niekoľko otázok a na základe vašich odpovedí vytvorí možnosti, ako by vaše vysnívané logo mohlo vyzerať. Vytvorme si spoločne praktický príklad. Na začiatok je potrebné navštíviť oficiálnu webovú stránku, ktorú nájdete v popise videa. Pokiaľ sa už nachádzate na webovej stránke aplikácie, prvý krok je zadanie názvu našej organizácie. Pre tento príklad si môžeme zvoliť Autoservis Marek. Zvolíme si naše odvetvie, aby bola Looka schopná vybrať tie správne farby a symboly pre naše logo. V našom príklade zvolíme mechanik. Následne máme možnosť vybrať si tie logo návrhy, ktoré sa nám najviac páčia, aby bola aplikácia schopná pochopiť štýl dizajnu vhodný pre naše potreby. Ďalej si vyberieme farbu nášho loga. My si vyberieme modrú. V ďalšom kroku máme ešte možnosť zmeniť meno našej organizácie pred generovaním návrhov a pridať slogan, ktorý bude súčasťou loga. Teraz je čas zakliknúť slová reprezentujúce symboly, ktoré budú použité v záverečných návrhoch. A tu už máme prvé návrhy, ktoré nám Looka na základe našich odpovedí vytvorila. V prípade, že sa vám ani jeden návrh nepáči, nezúfajte. Máte možnosť vygenerovať ďalšie a ďalšie návrhy, poprípade upraviť podľa potrieb ten, ktorý si vyberiete. Po kliknutí na návrh, ktorý sa nám páči, sa dostaneme do rozhrania editácie loga. Tu vidíme ďalšie odporúčané možnosti umelej inteligencie, ako by naše logo mohlo vyzerať. Kliknutím vyberiete návrh. Tento návrh môžeme upraviť podľa našich potrieb. Vľavo sa nachádza menu s rôznymi možnosťami na spomínanú úpravu. Kliknutím na layout sa nám zobrazí nespočetne veľa možností rozloženia nášho loga. Či chceme mať symbol medzi slovami, na začiatku, na konci, alebo ho tam vôbec nechceme. Jedným kliknutím upravíme už existujúce logo. Kliknutím na palec sa nám zobrazia možnosti rôznych farebných prevedení. Od zmeny farby pozadia, textu názvu organizácie či symbolu, Looka nám ponúka tisíce možností výberu tej správnej farebnej kombinácie pre naše potreby. Znova len jedným kliknutím zmeníme farby loga a úprava je hotová. Po kliknutí na More Ideas sa nám zobrazia ďalšie možné návrhy, ktoré nám Looka odporúča. Background nám ponúka na výber ďalšie farebné prevedenia a všetky jeho odtiene. Name zas ponúka rôzne variácie písma. V prípade, že naše logo obsahuje aj slogan, máme možnosť zmeniť jeho štýl podľa toho, čo sa nám páči. Looka nám ponúka samozrejme aj zmenu symbolu. Je potrebné však do vyhľadávania zadať slovo v našom prípade Cars, keďže sme Autoservis alebo Tools, čo je v preklade nástroje, aby sa nám zobrazovali len tie symboly, o ktoré máme záujem. Po kliknutí na kontajner sa nám zobrazia ešte ďalšie varianty nášho loga. A takto vyzerá finálna podoba loga, ktoré sme si spoločne vytvorili. Celý proces jeho tvorby je jednoduchý, intuitívny a trval fakt len pár minút. To, ako si logo zakúpiť, si povieme v tomto videu trošku neskôr. Poďme sa pozrieť ešte na to, čo okrem tvorby loga nám môže Looka ponúknuť. Po kliknutí na Brand Kit sa nám zobrazí nové rozhranie, ktoré nám ponúka všetky potrebné možnosti pre budovanie značky. Logofiles ponúka logá v súboroch PNG, SVG, EPS či PDF s rôznymi farebnými variáciami, napríklad s bielym, čiernym alebo transparentným pozadím. Po kliknutí na Websites sa nám zobrazia návrhy web stránky pre našu organizáciu. Umelá inteligencia použije automaticky na dizajn webu vaše logo, farby a popis podľa odvetvia, ktoré ste si zvolili. Bohužiaľ, nakoľko neexistuje slovenský alebo český preklad, obsah bude po anglicky. Ten je však možné samozrejme kedykoľvek vlastnoručne preložiť a upraviť podľa našich preferencií. Printshop ponúka dizajn vizitiek, hrnčekov, návrhy tričiek, nálepiek, tašiek a iných marketingových produktov. Pár kliknutiami máte možnosť si produkty objednať za najlepšie ceny na trhu.
V prípade nespokojnosti s produktom aplikácia uvádza garanciu vrátenia peňazí. Lúka ponúka taktiež možnosť zaregistrovať si vlastnú doménu. Social Media Kit vám pomôže vybudovať ucelený profesionálny imidž vašej značky na všetkých sociálnych platformách. Či už sa jedná o profilové fotky na sociálnych sieťach, príspevky alebo príbehy, Lúka vám pomôže všetko nadizajnovať. Business Cards nám umožňuje vybrať si z viac ako 30 šablón vizitiek. Tieto vizitky sú automaticky prispôsobené nášmu logu, farbám značky a je možné ich kedykoľvek upraviť. Jedným kliknutím váš návrh exportujete do formátu PDF, ktorý je pripravený na odoslanie akejkoľvek firme venujúcej sa tlači vizitiek. Lúka vám pomôže dokonca vytvoriť aj e-mailový podpis. Máme na výber z niekoľkých návrhov aj s návodom, ako implementovať tento podpis do vášho e-mailu. V sekcii Business Docs získate prístup k rozsiahlej knižnici šablón pre vaše dokumenty a posilníte identitu vašej značky. Či už sa jedná o nadizajnovanú hlavičku papiera, faktúry či prezentácie. Lúka to vyrieši za vás. Po kliknutí na marketing sa nám zobrazia marketingové materiály ako letáky, plagáty, brožúry či pozvánky. Máte na výber z viac ako 200 prispôsobiteľných šablón. Pomôže vám vytvoriť reklamné príspevky na Facebook, Instagram a ďalšie sociálne siete. Následne si môžeme logo kúpiť kliknutím na download v rozhraní editácie loga alebo kliknutím na upgrade v rozhraní brandkitu. Ako môžeme vidieť, Lúka nám ponúka 4 dostupné balíky vrátane základného balíka, prémiového balíka, brandkit balíka a brandkit web balíka. Základný balík poskytuje jeden súbor vášho loga v menej kvalitnom rozlíšení za $20, čo je v prepočte viac ako 18 eur. Pri tomto balíku máte obmedzené možnosti v rámci použitia loga, nakoľko chýbajú vektorové možnosti alebo priehľadné pozadie. Pokiaľ si priplatíte a zaplatíte $65, čo je okolo 59 eur za prémiový balík, získate viacero typov súborov vo vysokom rozlíšení, neobmedzenú možnosť kedykoľvek upraviť dizajn a úplné vlastníctvo loga. Pre tých, ktorí hľadajú kompletnú sadu na budovanie značky, je predplatné brandkit tou správnou voľbou. Za $96 ročne, čo je viac ako 88 eur, získate rovnaké výhody ako pri prémiovom balíku spolu s viac ako 300 súbormi návrhov vizitiek, profilov na sociálnych sieťach, hlavičkových papierov a ďalších výhod, ktoré sme si už v tomto videu povedali. A nakoniec predplatné brandkit web poskytuje všetko, čo predplatné brandkit, a navyše webovú stránku vytvorenú umelou inteligenciou za $129 ročne, čo je niečo okolo 119 eur. Bohužiaľ, ako ste si mohli všimnúť, Lúka neponúka žiadnu bezplatnú variantu. Aj napriek tomu Lúka ponúka efektívne a cenovo dostupné riešenie vytvorenia loga ako od profesionálneho grafika, čo z neho robí veľmi zaujímavú a užitočnú webovú aplikáciu. Dúfame, že sme vám s týmto videom pomohli a získali ste všetky potrebné informácie o tom, čo tento nástroj umelej inteligencie dokáže a ako vám môže pomôcť vo vašom osobnom či pracovnom živote. Všetky nástroje umelej inteligencie pre vás zhromažďujeme aj na našej webovej stránke www.helperia.sk. Nástroje máte možnosť si uložiť medzi obľúbené a tak ich mať v prípade potreby vždy po ruke. Ďakujeme za sledovanie tohto videa a vidíme sa čoskoro pri ďalšom.